Smer hovorí o budúcnosti. Čo som si všimol z vyjadrení Tibora Gašpara? Keď som si prešiel vyjadrenie Tibora Gašpara z diskusie, nebral som ich len ako bežný politický rozhovor. Skôr som sa snažil pochopiť, čo z toho reálne vyplýva. Nielen pre Smer, ale aj pre širšiu politiku na Slovensku. A úprimne, niektoré veci pôsobia ako signály, ktoré stoja za pozornosť. Téma nástupcu náhoda alebo príprava. Jedna z hlavných vecí, ktorá zaznela, bola budúcnosť strany a otázka nástupcu Roberta Fica. Gašpar hovorí, že nemá ambíciu viesť stranu a že by sa mal pripravovať niekto mladší. Na prvý pohľad nič prekvapivé. Ale keď sa na to pozrieme bližšie, prečo sa táto téma otvára práve teraz? V politike sa takéto veci väčšinou nehovoria len tak. Často to znamená, že sa niečo rieši interne, aj keď to navonok pôsobí pokojne. Koalícia, stabilita alebo len dočasná rovnováha. Ďalšia vec, ktorá ma zaujala, bolo priznanie, že vládnutie nie je ideálne. To nie je úplne bežné vyjadrenie, skôr naopak. Politici sa väčšinou snažia pôsobiť sebavedomo. Tu však zaznelo, že situácia je komplikovaná. A keď sa spomenie potreba komunikácie s nezaradenými poslancami, vyplýva z toho iba jedno. Každý hlas sa počíta. Otázka je, ako dlho sa dá takýto stav ešte udržať. Príliš veľa strán, jednoduché riešenie neexistuje. Gašpar tiež naznačil, že menší počet strán by bol lepší. Mohlo by to priniesť lepšiu stabilitu vlády. Na papieri to znie logicky, ale keď sa nad tým zamyslíme, nie je to také jednoduché. Menej strán sa rovná áno, jednoduchšie vládnutie, viac strán zase viac názorov a zastúpenie. Tak čo je lepšie? Realita je asi niekde medzi tým a práve to robí politiku tak nepredvídateľnou. Súdne konania viac než len právna otázka. Veľkou témou sú aj súdne konania, ktorých sa Gašpar plánuje osobne zúčastňovať. Tvrdí, že je pripravený obhájiť svoje stanovisko. A tu nejde len o súd. Ide aj o to, ako to vníma verejnosť. Dôvera v inštitúcie je dnes kľúčová a každý takýto prípad ju môže ovplyvniť jedným alebo druhým smerom. Zahraničná politika, signály medzi riadkami. Zaujímavé boli aj vyjadrenia o zahraničných vzťahoch a plánovaných cestách. Na prvý pohľad ide o štandardnú diplomatickú komunikáciu. Ale keď sa na to pozrieme bližšie z nadhľadu, každé vyjadrenie má význam, každý krok vysiela signál. A práve tie signály si potom každý interpretuje po svojom. Čo z toho vyplýva? Keď si to celé zhrnieme z toho, čo som si prešiel z verejných dostupných informácií, mám z toho takýto pocit. Niečo sa pripravuje, ale zatiaľ to nie je úplne pomenované. Možno ide o prirodzený vývoj, možno o strategické rozhodnutia do budúcna. Ale určite to nie je len bežný rozhovor bez významu. Ako to vidíte vy? Zaujíma ma váš pohľad. Myslíte si, že Smer pripravuje reálnu zmenu? Je súčasná koalícia podľa vás dlhodobo udržateľná? A čo bude podľa vás rozhodujúce v najbližšom období?